Traja hráči Chelsea vedia, aké je to vyhrať najprestížnejšiu európsku trofej. The Blues však budú potrebovať všetkých 11 futbalistov na ihrisku, aby dokázali vyradiť Ronaldinha a spolu. Žádný problém, žádné stresy, futbal, Ronaldinho, Messi, ja tu varím, želím, perem, či sa na to nevyserem. Ty tu kúkaš na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, kým na teba nenakričím. Mám piči. Máš piči? Dobre, nechaj veľká sranda, kúpni naňho na parchanta, kúpni naňho nervy moje, toto čo je, to si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvihnú svoje rite, toto kedy toto videl. Každý by najradšej ležal, pekne na leháku, doma na leháku. Ale sa to nehaj. Čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba nám padajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale sa to A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si. A to aj minulé. Robota je furt a všade, treba pomôcť na záhrade. Krumple, mrkva, baklažany, z teba není osožány. Vy tu kúkaš na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, kým na teba nenakričím. Mám piči. Máš piči? Za našich čas veru toto robiť na tvoj hnilý gol. Kúkni naňho nervy moje, toto čo je, to si nikto nedá rady, to je hamba, títo mladí nezodvihnú svoje rite, toto kedy toto videl. Každý by najradšej ležal, pekne na leháku, doma na leháku. Ale sa to nehaj. Čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale sa to A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si. A to aj minulé. Jo, prosím ťa, vidíš, mladý nič neví. Nevíde severa, ty si furt na nervy. Nech už doňho ukludni sa, prášli sleper si. A nehaj ho, prosím ťa, nech sa kúka na Chelsea. Žiadny problém, žiadne stresy, môžem ostrať jeho Chelsea. Ja tu varím, žehlím, perem, či sa na to nevyserem. On tu kúka na zápasy, mňa tu môže drgnúť asi, iba čo mi nervy ničí. Mám piči. Máš piči? Každý by najradšej ležal, pekne na lehátku, doma na lehátku. Ale sa to Veľa nehaj. čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Z teba napadajú klobásy, pečené klobásy, rovno do papole. Ale sa to A nehaj. tomu futbal pozerám si, kľudne pozerám si. A to aj minulé. Každý by najradšej ležal, pekne na leháku, doma na leháku. Ale sa to nehaj. Čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Každý by najradšej ležal. Každá štandardná situácia môže byť pri tomto vývoji stretnutia rozhodujúca. Sergio hlavička. Kapitán Sancho vyposúva proti blízučko k bránám štvrťfinále. John Terry opäť raz dokázal, akým dôležitým hráčom je pre svoj tým. Pekne na leháku, doma na leháku. Ale sa to nehaj. Čo by aj behal, keď všetko je v poráku, doma na poráku. Každý by najradšej ležal.